pozrieť s Fan rádiom na slovenské cesty. Nahlasujú si nám upozornenie na D1 na 383. kilometri za tunelom Branisko smerom do Prešova. V ľavom pruhu je vysypaný cestovný kufor, takže buďte opatrní. Policajnú hliadku ste videli v Banskej Bystrici v časti Jakub smerom na Donovali a mám tu aj radary v Bratislave na Dolnozemskej pred Dostihovou bránou smerom z Rukoviec a ďalšie na D1 pri Ilave smerom do Trenčína. Aktuálne informácie ciest nám môžete bezplatne hlásiť na číslo 0800 800 200